A my ideme dávať pozor dobre od okna. A, B, A, B. Budem sa nás sťažovať triednej. Cez prestávku si mohol ísť na vece, nepustím ťa. Do svojho papiera pozerám. Ešte sme neskončili, zvoní pre učiteľa, nie pre vás. Fuj, vyvetrajte si túto smrad ako v opičinci. Kdeže toto na teste určite nebude. Horšiu triedu som za celý život nemal. Chyba je vlastne vo mne, že? Ideme neskúšať, nemám vôbec známky. Ja som s vami už si nepásol. Keď aj o polnoci zobudím, to musíš vedieť. Lepšie sa uč, lebo skončíš na ulici. Mali ste na to celé prázdniny. Nebeháme po chodbách. Odpovedaj, je to z teba ako z chlpatej deky. Povedzte aj nám, nech sa zabavíme. Rozsadím vás zadná lavica. Sa dosmiete na konci roka. Ty nehojdaj sa na tej stoličke, spadneš, zabiješ sa, mňa zavrú. Upratovačka to nie je o to, aby po vás upratoval. Vie mi niekto zapnúť videoprojektor? Žiaden výlet nebude, ste skončili.